Babblogy na jednu dobu ovládlo celú generáciu detí v Československu. Čo sa stalo, že dnes už prakticky neexistuje? Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut či dokonca pomocou krypta. A s kódom MAGRODIK dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. Bubble tea, známy aj ako boba tea, vznikol v 80. rokoch na Tajvane. Ide o čaj, zelený alebo čierny, často s mliekom a tapiokovými perlami. Názov vznikol podľa bubliniek, ktoré sa tvoria pri miešaní. Nápoj sa rýchlo rozšíril po celej východnej Ázii, do Japonska, Južnej Kórey či Číny a neskôr aj do čínskych štvrtí v USA. Popularitu si získal najmä vďaka svojmu vizuálu. Postupne sa menil. Tapiokové guľôčky často nahradili pukajúce perly plnené sirupom, praskajúce v ústach. Dlhé roky však zostával skôr lokálnym trendom. Všetko sa zmenilo v apríli 2011, keď v hlavnom meste Británie otvorila značka Babblogy, zameraná výhradne na tento nápoj. Obsluhovali vyškolený personál v plášťoch a celý koncept pôsobil vedecky a prémiovo. Zakladateľ Asad Khan pritom nemal k nápoji osobný vzťah. Bol to investičný bankér, ktorý bubble tea objavil v New Yorku a videl v ňom dieru na trhu. A tá tam naozaj bola. Babblogy získal do Británii ocenenie za nový produkt roka 2011 a dopyt prirodzene stúpal. Expanzia bola rýchla. O rok neskôr, v roku 2012, otvorili pobočku v Poľsku a v Česku. V máji 2013 napokon vstúpili na Slovensko. Stredný nápoj stal približne 2,99 a veľký až 3,50. Postupne sa rozrástli na približne 8 pobočiek na Slovensku a 20 v Česku. Otvárali ich výhradne v obchodných centrách, nie ako klasické prevádzky, ale ako malé kiosky, umiestnené priamo na chodbách. Na úspech nadviazali silným marketingom. Začali spolupracovať s youtubermi. Zo slovenskej scény napríklad Moma a Expo, z českej Falenka, Makina či Terry Blitzen. Práve Terry prinášala veľkú časť predajov. V roku 2015 spustila sériu Chajstery. Išlo o rozprávacie videá, pri ktorých popíjala bubble tea spomínanej značky. Následne na najväčšej akcii s youtubermi, Youtubering, ktorý navštívilo cez 20 000 ľudí, sa dal exkluzívne kúpiť jej nápoj a ľudia na ne boli ochotní čakať celé hodiny. V júni 2016 prišli s ďalším krokom. Jej nápoj sa začal predávať masovo na všetkých pobočkách Babblogy. Spolu s ním začali vznikať drinky aj ostatných youtuberov. Každý mal vlastný nápoj podľa svojej chuti, predávaný pod jeho menom. Okrem influencerov spolupracovali aj so spevákmi ako Dara Rollins či Ben Christovao. Popularita medzi mladými bola obrovská. Vznikali dokonca aj detské tábory s témou Babblogy. No Babblogy sme si vybrali hlavne preto, že teda máme radi Babblogy. V apríli 2016 získali ocenenie Super Brands ako značka, ktorá neustále rastie a inovuje. Prichádzali s novými produktami, napríklad mözly s jazmínovým čajom a jogurtom, kde si zákazník vybral sirup podľa chuti, alebo kávové nápoje kombinujúce karamel, banán, šláčku a praskajúce guličky. Čísla raketovo rástli. Na Slovensku predávali okolo 100 000 nápojov mesačne a v Česku až 300 000. Ročné tržby len v Česku dosahovali približne 130 miliónov korún, viac než 5 miliónov eur. Babblogy sa menilo na globálny fenomén od Európy až po USA či Blízky východ. Zlom prišiel v júli 2016, keď sa do Babblogy pustil bývalý youtuber Captain J vlastným menom Jiří Ondra. Vo videu Jirka rozobral zloženie nápoja a poukazoval na to, že obsahuje rôzne ečka, hoci sa značka prezentovala ako prírodná. Na stránke dokonca uvádzali, že nápoj môže byť úplne bez cukru. Vo videu dal bubble tea do hrnca a nechal ho prevrieť. Vznikla hustá čierna hmota, ktorá sa po stuhnutí lepila na tanier. Do skutočnosti nešlo o nič výnimočné, len skaramelizovaný cukor s farbivami. Problém nastal pri verzii bez cukru. Aj tá po uvarení skaramelizovala, čo naznačovalo, že cukor v nápoji reálne je. Víte, jak se to táhne? Co myslíte, že to je lidi? To je cukr? Babblogy fungovalo ako franšíza. Podnikatelia si kupovali licenciu, podobne ako pri McDonald's či KFC. Licenciu pre Česko, Slovensko a Maďarsko vlastnila firma Bubblestar.cz. Jej majiteľ sa vyjadril, že podobný výsledok sa im v laboratóriu nepodarilo dosiahnuť a video, čo Jirka natočil, je podvod. Zaujímavé však je, že túto reakciu nezverejnil priamo on, ale Terry Blitzen, ktorá jeho správu len prezdielala. Ale když majitel Babblogy použije slovo laboratoř, tak mi to připadá jako, že chce vypadat strašně důležitě. Jo, my máme laboratoř a jsme kolegové, se to nikomu nepodařilo. Ty vole, já si vzal hrnec a uvařil jsem to, takže tohle to není žádný podvod, tohle je prostě výsledek té vaší sračky. Celá obrana pôsobila zvláštne, keďže hmota bol len pripálený cukor s farbivami. Rovnaký efekt dosiahnete aj po uvarení Coca-Coly. Jirkové vyjadrenie sa však nedalo brať úplne vážne. Značku obviňoval z klamlivej reklamy, že tvrdí, že ide o londýnsky čaj, hoci pôvod má na Tajvane. Všude inzerují originální londýnský čaj, ale už neřeknou, že všechno pochází z Tajvanu. Tomu však ostatní youtuberi vysvetlili. Londýnský čaj se tomu tak jenom říká. Jde jenom o zasraný název, protože tam byl ten čaj populární.
Situácia sa postupne vyhrotila. Firma sa mu začala vyhrážať a tvrdila, že pôvodná spoločnosť Anglicka, od ktorej má tá česká licenciu, ho plánuje žalovať. Jirka neskôr tvrdil, že čelil aj vydieraniu. Jakoby nátlak byl úplně z začátku, když vlastně nějaký akcionář té firmy Babology telefonoval mojí rodině a jakoby říkali, máme problém s vaším synem, chceme vás zažalovat, tak moje rodina jako mi slušně řekla, žalujte, ale hlavně nás už neotravujte, to byla taková informace. O mesiac neskôr, 29. augusta 2016, sa témy chytil Jan Tuna, potravinársky novinár, ktorý prednedávnom odhalil kauzu s pokazeným mesom v KFC. Moderoval reláciu A dosť, kde rozoberal nekalé praktiky potravinárskych firiem. Relácia sa nachádzala na platforme stream.cz. Na tému Bubble Tea ho upozornila práve dcera majiteľa streamovacej služby. Přišel s tímhle tématem, že jeho starší dcera mi vzkazuje, že prostě ať se na to zaměřím, že prostě jsou nápoje Bubble Tea a že tvrdí, že je to přírodní a přitom, že je to barevný. Zloženie nápojov sa medzi tým z webu úplne stratilo. Zo zákona však muselo byť dostupné aspoň na pobočkách. V konkurenčnej prevádzke mu ho bez problémov ukázali. Keď však prišiel do Babology, priamo na mieste bol aj majiteľ firmy Bubblestara.cz, ktorý mu ho odmietol poskytnúť. Můžu dostat to složení? Můžu nebo ne? Můžu vás poprosit o to složení? Dostanete drinky, který jste si objednal, zaplatit. A složení dostaneme nebo nedostaneme? Složení nedostanu, už tady se snažíme asi Ale hodinu. přestaň točit, ty vole, nebo dostaneš do držky ode mě, vole, už to ne. Pôvodné označenie bez cukru, ktoré bolo označené priamo na kelímkoch, sa po Jirkovom zistení, že bezkalorické nápoje skutočne cukor obsahovali, zmenilo na bez pridaného cukru. Majiteľ zmenu však popieral. Že jste to neprezentovali, že je to bez cukru. Bez přidaného cukru jsme Ne. prezentovali vždycky. Zároveň tvrdil, že produkt, ktorý propagujú detskí youtuberi, na deti necieli. No tak víme, kdo je cílová skupina těch youtuberů, to asi víte vy taky. No, to teda víme, já nevím, jestli to víte vy. No děti, Přesně víme. děti, děti, mládež. Si myslíte 17-20 letý lidi, jako že jsou děti? Popri tom, čo na YouTube zverejňovali videá, ako navštevujú výhradne základné školy a deťom rozdávajú sladené nápoje. Dlhodobo tiež tvrdili, že nápoje neobsahujú umelé farbivá. Na webe mali uvedené, že všetky farby sú prirodzené. Jan Tuna preto odobral vzorky a dal ich otestovať v laboratóriu. Zistil, že nápoje obsahujú azofarbivá, jednu z najkontroverznejších foriem farbiv, vyrábaných z ropy a uholného dechtu. Hoci išlo o množstva v rámci limitov EÚ, problém bol inde, kvôli tomu, že značka tvrdila, že azofarbivá neobsahuje. Stovky detí s intoleranciou voči týmto látkam ich konzumovalo nevedome, čo im spôsobilo závažné zdravotné problémy. Bylo jí v té době asi 12, alergik, atopický exém. No a pak najednou se to začalo zhoršovat dramaticky a maminka začala zjišťovat, co ta holka dělá jinak. A stavovala se s kámoškama na Floře a kupovala si tam bubble tea. No tak ta maminka napsala do té firmy. No a oni napsali včetně toho šéfa té firmy, se jí zaručili, že je to všechno přírodní, že v tom nejsou žádná azobarviva nic. Spolu s klamlivou komunikáciou okolo cukru, ktorá mohla byť riziková napríklad pre diabetikov, to výrazne poškodilo reputáciu značky a tržby sa prepadli až o polovicu. Paradoxne aj mama, ktorá nápoj propagovala, diabetička je. Keďže tvárami značky boli najmä mladí youtuberi na čele s Terry Blitzen, veľká časť kritiky sa obrátila práve proti nej, najmä kvôli jej starším vyjadreniam, že Babology chemické nie je. Nebo nejvíc piju i teď Babology a když jsme pili třeba tapetý, tak mi prostě přišel jiný. A my jsme se o tom bavili vlastně i s tím pánem, který Babology vlastní a ten říkal, že je to tím, že to Babology jakoby je originální a nemají tam ty chemikálie, tím je to jako lepší, takže vlastně čím víc chemikálí, tím hůř to chutná. Takže... Holka preber sa, nasrala si do huby, opäť. Si ubohá, keď tu umyslene propaguješ toto. Veriť tomu, že to bez chémie, môže fakt iba hlupák. A doporučovať to deťom je fakt nechutné. Terry sa po zisteniach vyjadrila. Nikdy by mi nenapadlo, že firma, ktorú beriem ako rodina, mi bola schopná klamať. Krátko na to ukončila spoluprácu a spolu s ňou aj ostatní. Moma, Explo, Dara Rollins či Falenka, ktorá neskôr vysvetlila, ako to s prírodným zložením bolo. Tak dřív Babology doopravdy používal přírodní barviva, akorát když používáte prostě přírodní barviva, tak ten drink nemá takový barvy, protože je to přírodní a nechutná to úplně stejně. Lidé si na to začali stěžovat, na tu chuť a na ty barvy, tak vlastně Babology přešlo na azobarviva, akorát to nedali lidem vědět a to byla vlastně celá ta zásadní chyba. Značka sa následne snažila zachrániť reputáciu platenou propagáciou. Mesiac po odhalení laboratórnych výsledkov v septembri 2016 zaplatili Blesku pre ženy, aby zverejnil nimi napísaný článok. V ňom mimo iného tvrdili, že nápoje Babology odstránili zo svojho zloženia všetky umelé farbivá. Jan Tuna však opäť ukázal, že to nie je pravda. Poukázal, ako sa samotná firma o pár mesiacov náhodou sama usvedčila. V tlačovej správe uviedla, že až v nasledujúcom roku plánuje zabezpečiť nápoje bez farbív alebo len s tými čisto prírodnými. So značkou už nechcel byť spájaný nikto zo známych mien. Ostali im len pochybní youtuberi, ako napríklad kontroverzný tvorca Mikey Pan, ktorý s nimi v marci 2018 vytvoril vlastný drink Pohodatý.
Len o mesiac neskôr, v polovici apríla 2018, značka Bubblelogy pre Česko a Slovensko skončila. Vážení zákazníci, vaša obľúbená značka sa zmenila na novú značku Oxoty Cocktails. Oficiálne tvrdili, že išlo o plánované ukončenie franšízovej zmluvy po 6 rokoch. Realita však bola iná. Vo Veľkej Británii odstránili chemické farbivá už v roku 2013, no české a slovenské pobočky túto zmenu neaplikovali a ďalej predávali nápoje s problematickým zložením. Aj po rebrandingu sa nápoje stále predávali v kelímkoch pôvodnej značky Bubblelogy. Půl roku nemají s Bubblelogy nic společného, stále Bubblestar.cz používá na své nové drinky kelímky s jejich logem. Časť ľudí si myslela, že si firma meno očistila a niektorí influenceri s ňou začali znovu spolupracovať. Napríklad Tari. Problémy však pokračovali. Firma sa jej po odobratí licencie nepoučila a stále zavádzala zákazníkov tvrdeniami o prírodných farbivách. A druhá věc, jestli dál používáte azobarviva. Azobarviva nepoužíváme. Tady je to černé na bílém. Některé drinky Oxoty obsahují škodlivé chemické azobarvivo Azorubin E122. Po ďalších odhaleniach influenceri opäť ukončili spolupráce. Takže až se vrátíš z dovolení, tak vypovíš smlouvu. 100%. Pre Oxoty to bola posledná kvapka. Firma sa tak za silnej poškodenie doterajšej značky Bubblelogy a teraz už aj novej značky Oxoty rozhodla žalovať novinára Jana Tunu. Súdili sa s ním o 100 miliónov korún, vyše 4 milióny eur. Súd však prehrali. Postupom času sa však na kauzu začalo zabúdať. Posledné odhalenia už nemali taký dopad, roky plynuli a ľudia si prestali spájať pôvodné Bubblelogy s novou značkou. Značka sa pokusila o návrat aj cez influencerov. Tentoraz už však nešlo o veľké mená. Išlo o druhoradých tvorcov ako Jan Cucík, Sweety Market či Adam Kajumi a Walden. Prístup influencerov najviac trápil Terry Blitzen. Práve ona čelila obrovské vlne nenávisti. A to len v dobe, keď mala len čerstvo 16 rokov. Že prostě jakoby ta nová generace influencerů, který zažili tady ty naše největší f***upy, kde jako všichni jsme od toho dali ruce pryč, tak jdou a jdou znova a jdou prostě mít svůj drink. Jako proč? Ale bylo to hrozný, no, jakoby být nenáviděnej celým internetem, když je 16 mi bylo. Kritizovali už od samotného začiatku, ešte keď kauzu započal Captain J, ktorý sa do nej pustil, keď prezdielala vyjadrení riaditeľa Bubblelogy. Majitel napíše Terry Blitzen, hele, tohle to prostě není pravda, ty Nirka lže, a Terry Blitzen, ano pane, máte 100% pravdu, já to budu všem sdílet a říkat to, ty malá. Kritika pokračovala aj zo strany ďalších tvorcov, napríklad Standy zo Standa Show. Terry Blitzen, ty vole, já tu holku nemusím, jo. Úplně jako dost jsem se bránil nějaké kritice Terry Blitzen, protože jsem nechtěl skončit do toho, že prostě přijdu a řeknu, že mi přijde prostě rozmazlená a tak. Ale je to divný prostě tomu týpkovi, kolik tomu Standovi, 40 let? A myslím si, že řekne, tu 16 letou holku nemusím. A já si řeknu, ty vole, kámo. Zatiaľ čo vo svete popularita bubble tea od roku 2016 výrazne vzrástla, v Československu trend postupne utíchal. Predaj bubble tea klesal a majiteľ preto začal hľadať nových investorov. V máji 2025 firmu prebrala konkurenčná značka Bubblify. Situácia sa však rýchlo skomplikovala. Firma sa dostala do finančných problémov a vyhlásila bankrot. Bývalý majiteľ Oxoty bol odsúdený za daňové podvody a kvôli podozreniam z dotačných podvodov bol firme zabavený stroj vo výrobnej hale. Výroba bubble tea je momentálne pozastavená a prípad rieši polícia. Ak sa situácia vyrieši, Bubblify plánuje rebranding všetkých pobočiek Oxoty v Česku, Maďarsku a na Slovensku na svoju vlastnú značku. Ďakujem za zhliadnutie, like a odber si budem môcť vážiť. Ak ste ešte nevideli, môžete si pozrieť predošlé video. Sponzorom videa bola stránka Sell Your Skins a my sa vidíme na budúce.